Prednedávnom krátkym časom dostal takú slinu, lebo to tak v tých autorských dušiach chodí, ako sme spomínali Eda Čuháka, tak aj Ivan Šmatla, to majú také obdobie, že niekedy sa tak uzavrú trošku a dostanú tie myšlienky zo seba na papier. Ivan Šmatla pripravil pre nás aj ďalšie pekné pesničky, myslím, že sa to volá Na čo ste ma mal doma. Sú to dva také čardáše pekné, ktoré sme si do dnešného programu pre vás pripravili, aby sme vás trošku tu na pozbudili, lebo aj keď čardáš je skôr taký južanský, by som povedal. Ono to tak zaťahuje trošku do Maďarska, ale všetko je to súčasť našej slovenskej kultúry. Ja som rád, že tá naša kultúra naozaj tak vyrastá a že sa máme aj my niečím novým pochváliť tu priamo pred vami. Na čo ste ma mamková a spevačky na Zečanke. Na čo si môj mladý vek, všetký za ne?
jako že ja budem žiť, jako že ja budem žiť medzi cudzíma ľuďmi. Neboj sa, som spieval s Vierkou Bakytovou. Vierka, poď sa im ukladniť, nech ti môžu troška zaťapkať za tvoje dnešné výkony, ktoré zatiaľ tu dnes ukazuješ. Vierka podáva výkony aj doma. O tom by nám vedel povedať niečo, niekoľko slov jej manžel Janko Bakyta, ktorý je tu medzi nami. Pozornista Janko, no to pozrite, vidíte, šťastný pár Vierka Buvári. Čo mu na bruchu vidí, ale Janko má krčmu hneď vedľa. Čo by hovoril minule, že však som jej slúbil, že o 10:00 budem doma, no ale krčmarka tam furt bola, tak som tam bol s ňou. No a potom prišiel, ale bolo pol jednej, prišiel a z kuchyne si ťahal stoličku hneď do spálne, takto si ťahal stoličku, otočil si, sadol si po posteli, Vierka sa prebrala. A ty čo vymýšľaš, alebo čo? Vieš, Vierka, ten cirkus chcem vidieť z prvej rady. Ale Vierka si to nechala, ona už vie, že zbytočne bude do neho sypať, keď on príde naliatý. Alebo zbytočne bude nalievať, keď on príde nasypaný, vysypaný. No, na druhý deň si to vyžral úplne, alebo ani žrať nedostal. Ale... A od rána už chodil po dvore a zametal aj pred obchodom, oni majú rovno oproti obchod, aj špačky zametal pred obchodom, ale tváril sa, že to sú jeho, že keď to tak vyfrkol. Skratka, z tebe ju urobiť dobre, ale my vieme, že je to šťastné manželstvo napriek všetkým tým drobným takým úletom, ktoré sa sem tam stanú. To ono sa to ľúbi každému, tak ako mi Ivan napovedal, že ľúbi sa mi ten názov ďalšej pesničky. Ach, babička, ty mi
Príležitosti vám predstavím aj druhú speváčku, moju srdcovú záležitosť, moju manželku Vierku Pavličkovú. Tak krásne tu spieva. Áno, zase len o tom východe, ale pritom je u nás Oravy. Však ono, viete, aký je ťažký život na Orave. My sme teraz boli ale aj v Terchovej. Vierka Bakitová nás pozvala, že aby sme išli na chatu Janošikovej oslavy. Tam boli fantastické ľudia. Škoda, že ste tam všetci neprišli, lebo všetci by ste boli u nich vítaní. Ona je tam taká populárna v tej Terchovej, že keď tam vyhlasili na koncerte, že a máme tu aj vnúčku od Adama Struhárňanského, pravda? Oni si tam všetci tí ľudia sa postavili a tleskali našej Vierke. Už fantastické. Potom si aj zaspievala so súborom Janošník z Partizánskeho. Dali jej tam taký priestor, aj Vierka, aj jej sestra. Bolo to fantastické, no už až teraz mám husacu, ešte teraz mám husacu kožu z toho zážitku. Bolo to vynikajúce. Ale teraz budeme hrať a vlastne tiež takú folklórnu, ktorá nechybe ani na žiadnom, ani na jednom festivale. A nemusím ani hovoriť názov. Dúfam, že si všetci budete pospevovať spolu s nami. Martin, začne. Thank you.
Ďakujeme pekne. Toto ja myslím, že vynikajúca bodka za našim úvodným predstavením, za našim úvodným programom. Teraz dáme kúsok slova Julkovi. Julko. Ďakujem ti pekne, Julko. Mal si zažitok aj ty. Fantasticky, úplne. Ja viem, že ti veľmi rád spievaš z rohami. Až na to, že si ma trošku ocikal, lebo si mi povedal, že ešte budete hrať jednu a teraz si mi povedal, že poď už. No. Vieš ako, čo si môžeš odložiť na zajtra, to už nemusíš vôbec odložiť, takže my sme si tu jednu pesničku. Je to výborné, odložili ste si, ja som rád, ja sa teším, zaspieval som si s vami naozaj. Áno, všetci spievali, ja som nevidel nikoho, kto by nespieval. Ale čo ten tubista tam vyhrával, ježiš. No, zase ty máš veľmi dobré spotky. Nevidel som. Necítil, dobre. Alebo nič, nechajme to tak. Je to OK. Áno, Ľubko, dobre, ďakujeme pekne zatiaľ. Necháme ti teraz pauzičku, aj kapele vydýchnuť si, trošku ako, možno aj občerstviť. A my budeme pokračovať, lebo viete čo, pomaly by sme tú tombolu ani nevylosovali. Nie preto, že by bola tma a nevideli by sme na tie lísky, ale možno by sme na tie lísky nevideli z iných dôvodov. Takže, pán starosta, poď prosím ťa, tvoju asistencia, zavolaj ich všetkých a ideme na vylosovanie tých ďalších 20